Absolutně bez zubí, mezi tým Okpo, ten si zasmečuje naopak Foltín. Akuach. Nepresná prihrávka, Nitra môže ísť do protiútoku. Ešte si musí dať pozor teraz. Na strane druhej, keď sa pozrieme, že to je necelých 30, tak naozaj nemáme sa o čom baviť a prvý polčas sme naozaj spoločne. Domáci so 42 bodmi išli do kabín. Všetci. A už iba 2 sekundy na strelu Urbán, ešte Okpo! Strelecká explózia v tejto sezóne v typoze SBL. S určitosťou aj jeden z najzaujímavejších. Jeho idea bola dobrá, to prevedenie už 100% nebolo. Bryce Okpoch a jeho fadeaway. Bude 20 jednotiek, pekne. Teraz Holt veľmi nepresne. Pekná prihrávka Foltína, Okpo! Sledovať budeme Nigela Scantleburyho. Ten sa dnes s najväčšou pravdepodobnosťou bude starať. Zase ako skvelý trojkár. 3,7 trafenej trojky na zápas. Vlastne v tomto počte je tretím najlepším hráčom v celej súťaži. Jeho prvé body v dnešnom zápase a 9. trafená trojka pre více z 20 pokusov. Okpo! Rejšťo si skúsi zlepšiť náladu, to sa mu nedarí. A Okpo doskočil. Ktorý bol veľmi potešený z toho, že zrovna tento víkend po takomto úspechu. Jozef Vojtek. Ten nemá dnes šťastný strelský deň, ale pod košom ešte Okpo. Pokusy a oba premenené zry pre Cedrika Wilcoxa. To je veľmi sľubný začiatok tohto hráča s číslom 3 vo farbách svitu. Na druhej strane budú chcieť ale podobným spôsobom odpovedať aj Nitrania, že by Okpoch a pokon iba za 2, ale presne. Čitateľná prihrávka. Na perimetri Sikiraš. Nepresne. Iba jeden muž dokázal v basketbalovom dueli nastrieľať viacej trojok ako... Pretože Karuters prenikol do zakončenia. Čo na druhej strane Okpoch. Diriguje si Kobulnického, ale Okpoch to vyskúša 1 proti 1 a padlo mu to. Že zverenci trénera Ľubomíra Urbana staršieho boli najbližšie k výhre v tejto sezóne, keď hrali doma. Spod Zobora z Nitry, ale Blue Wings, kedy tak. A dobrá séria prihrávok na doske, ale čakal pripravený Jozef Vojtek a toho priestoru tam pod košom. Opäť Okpo, Urbán. Okpo sa bude tlačiť cez low post. Strela z odskoku, ktorá... Presunú do rýchleho protiútoku Scantlebury. Nachádza prihrávku pod kôš, Bryce Okpoch. Tak treba jedným dychom podotknúť, že zverenci trénera Madzina dnes nehrajú úplne v tej plnej... Scantlebury znižuje, aj keď vyzerá, že Nitra už nebude vedieť naštartovať. Ako tak aj pripravený Vojtek, ten je ale pod tlakom dvojice hráčov. A lopty sa nakoniec zmocnil Okpoch, ten dokáže aj zakončiť. Čerpá, ťaží z tých strát súpera. A využíva ich, ako napríklad aj teraz útočný doskok. Po prihrávku von Vojtek, prikrátky pokus za 3 body. Zachránil celú situáciu, ale Bryce Okpo. A pôjde do ďalšieho zakončenia. Sabo, ten už dnes 1 trojku trafil, ale ďalšiu ne... Možné vyrovnanie Marek Foltín. Ľubomír Urbán pošmykol sa, ale ešte dokázal v páde prihrať na Brycea. Nitra môže odpovedať. A Wilcox navyše odzbrojil Mareka Foltína. Domáci ešte zabojovali, majú tam priestor na... Útočiaceho hráča Nitry. Ním bol, ak sa nemýlim, Ľubomír Urbán. Posledné 32 štvrtiny ešte pred nami. Gantovi. 28-20, no na záver sme sa teda dočkali poriadnej basketbalovej lahôdky a... Tu doskakujú zeleno-bieli hráči, 2 proti 1, Urbán. Prihrávka pod kôš, Scantlebury.
asistentom nového trénera Panžu, respektíve už je. Pomery v dnešnom stretnutí na rovnakej bodovej miete. Račíni 19 bodov. Okpoch za 3. Z hostujúcej strany najvyššie strata od Lota. A Zatiaľ neporazeného týmu a týmu, ktorý je zatiaľ v tejto sezóne nevyhral. Takéto vyrovnané, perfektné. Ričo. Incel. Bol zastavený Kobulnickým, ešte dobré. V závere štvrtej štvrtiny ich ale začína pribúdať. Okpoch je ale teraz v dvojbodovom území. Zatiaľ 9 bodov na jeho konte, ťažká lopta. Okpoch. Leviciam prvý polčas boli viac než vyrovnaným súperom, ale potom Levičania vstúpili vynikajúco.